medzi nás. Ďakujeme. Budeme sa ešte pozerať potom jedným očkom na to, čo robíte, akým spôsobom pracujete, ale poďme sa mi rozprávať o bojovníkoch za zdravie, o programe zdravotnej poisťovne Dôvera. Je tu Petra Leško, ktorá je koordinátorkou práve projektu Bojovníci za zdravie. Vítaj, Peti, medzi nami. Dobré ráno, ahoj. A je tu pani Katarína so synom Martinkom a je tu aj Jakubko, ďalší syn. Vítajte aj vy. Dobré ráno. Pekné, dobré ránko. Budeme rozprávať ale konkrétne v tomto prípade o Martinkovi. Martinko trpí autizmom. Narodil sa ako autistický chlapček, ale aj projekt Bojovníci za zdravie mu veľmi intenzívne pomáha. A akým spôsobom, tak presne o tom sa budeme rozprávať. Ale začneme Katka, vami. Akým spôsobom sa u Martinka prejavil autizmus? Tak prejavil sa, do 15. mesiaca sa on vyvíjal normálne a potom nastal taký psychomotorický regres. Znamená to, že úplne prestal rozprávať aj to, čo vedel, také základné niektoré slovičká, riekanky, pesničky, prestal rozprávať, očný kontakt slabol, motorika slabla. Alebo postupne? Nie, postupne sme si my všimli. Motorika napríklad stagnovala, mal problém so socializáciou, bol senzitívny veľmi na zvuky. A to, čo možno také bolo najťažšie pre nás, že nič nerozumel a k tomu napríklad nemal pud seba záchovy. Čiže my sme nikdy nevedeli, že či on nevybehne pred auto, alebo nevyskočí z okna, z bytovky, lebo on sa toho nebál reálne a my sme mu nevedeli vysvetliť, že čo by sa mohlo stať, lebo nerozumel. Tak toto bolo také, možno také najťažšie a najstresujúcejšie obdobie. My ste už aj naznačili tie špecifika života s dieťatkom, ktoré je autistické, ale keď sme sa rozprávali ešte pred vstupom, tak naozaj musím teda povedať, že Martinko na prvý pohľad doslova na ňom nič nie je iné svojím spôsobom do momentu, kým dôjde k nejakej interakcii, ale aj tá interakcia je už odpovedá, rozpráva. Vy ste ale hovorili, že naozaj ten jeho stav bol iný predtým, o mnoho vážnejší a horší. Ako sa to celé vyvíjalo? No, musíme povedať, že to vlastne autizmus je také široké spektrum rôznych porúch a u Martinka vlastne sme začali s ním intenzívne pracovať v tom 3. roku života, že sme to dobre podchytili, aj odborníci, aj teda my ako rodičia hlavne. Takže tou intenzívnou prácou môžem povedať, že vlastne všetky tie aj strachy, stresy Martinko, čo mal, všetko toto, čo sme sa rozprávali, tak jednoducho to vymizlo, alebo postupne, ako on začal lepšie rozumieť, ako sme mohli vysvetliť, dohodnúť sa s ním, tak aj jednoducho sme sa vedeli, on vlastne bol kľudnejší, lepšie spolupracoval a tak ďalej. Áno, odborníci nám sú rôzne terapie, sú rôzne terapie, odborníci nás učili, my sme sa s manželom vzdelávali, ako vlastne máme s ním pracovať, takže doma sme pracovali. Zase veľmi dôležitá je tu aj škôlka najprv, asistenti, takže tuto sme mali naozaj šťastie, že to bolo všetko tak dobre podchytené. Je to komplex vecí, ale to všetko samozrejme nejakým spôsobom stojí peniaze. A teraz pristupujeme k tomu, ako sa dá pomôcť aj prostredníctvom projektu, o ktorom dnes rozprávame. Petra, tak prosím ťa vysvetli, čo je za tým? Katka nás požiadala o príspevok a my sme jej vyhoveli a je jedna z mnohých, pretože v poslednej dobe nás veľmi veľa rodičov práve detí autistov žiada o pomoc. Táto zdravotná starostlivosť nie je hradená z verejného zdravotného poistenia. To znamená, že ju nehradí žiadna zdravotná poisťovňa. My sme zriadili program Bojovníci za zdravie a to znamená, že cez neho dokážeme pomôcť týmto poistencom, ale nielen s autizmom, ale s akýmkoľvek zdravotným problémom alebo ochorením, aby získali financie, vďaka ktorým si môžu uhradiť to, čo potrebujú. A aké ďalšie teda ochorenia vo všeobecnosti? Autizmus teda v tomto konkrétnom prípade je jedna z tých diagnóz, tak s čím ďalším sa obracajú na vás? Sú to rôzne diagnózy, na ktoré existujú rôzne terapie, zákroky, čiže žiadajú si o rehabilitačné pobyty, rehabilitácie ako také a veľmi veľa o najrôznejšie zdravotnícke pomôcky. Môžu byť aj inhalátory, diabetické pomôcky, rôzne čítačky, lúpy, invalidné vozíky, všetko možné, čo im pomôže napredovať. Môžu aj ďalší záujemcovia požiadať o pomoc? Áno, otvorili sme práve teraz ďalšie kolo. To znamená, že do 5. októbra majú možnosť nás požiadať.
Na stránke bojovnícizazdravie.sk nájdu všetky informácie a zároveň aj tú žiadosť, ktorú keď vyplnia online, tak sa zapoja vlastne do programu. Petra, ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie. Katka, chalani, sme radi, že dnes ste prišli medzi nás a držíme palce. Hlavne to zdravie, to je totálny základ. A vidno, že naozaj Martinkovi aj hyperbarická komora, ale aj ďalšie tie terapie veľmi pomohli, takže je vždy nejaká cesta. Len sa aj treba držať. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Oddychnite si, všetko dobre želáme. Aj No. my sa ideme učiť robiť správne rýžu, takú japonskú, lebo podľa mňa to je úplná veda.